Takže vítejte u našeho nového videa. Dneska je toto video vlastne prvé z mojich takých ako keby teraz videí, čo už sa chodí do školy, pretože ja väčšinou natáčam s Lukášom a Lukáš teraz natáčal tiež nové video, takže si ich kľudne môžete ísť pozrieť. A možno, že niektorí z vás videli taký short, v ktorých som vysvetlila, prečo tie videá nie sú spolu a tak, lebo proste sa začala škola a my nebývame niekde blízko seba, takže nemôžeme chodiť ku sebe a natáčať to, ale videá furt budú. A dneska je to sľubované video, teda ten vlog, že som hovorila v tom shorte, kto ho videl, tak môže vedieť. A hovorila som v tom shorte, že budeme natáčať vlog. Ešte neprezradím aký, ale poviem, že dole máte červené tlačítko odoberať, tak prosím na ňo hneď kliknite a kľudne dajte aj like a zvonček, aby vám takéto podobné videá nikdy neušli. Dobre, môžeme si vysvetliť, takže som tam povedala o nejakom vlogu. Kto to videl, už vie. No a vlog bude napínavá chvíľka skina! Malý oslavný zadníček, ja sa strašne na ten vlog teším. Dúfam, že aj vy. Dúfam, že sa vám bude páčiť a nebudeme to okecávať. A ešte pôjdeme na jedno prekvapenie, ktoré ešte nebudem oznamovať. A uvidíte tu v priebehu tohto videa, tohto vlogu. Takže dúfam, že sa budete tešiť. Takže asi môžeme začať. Teda ešte som zabudla povedať, pozdravujem Lukyho, natáčil dosť dobré videá, určite si ich teda bežte pozrieť a môžeme začať toto video ako keby celé natáčať. No, uvidíme sa ako prvé, sa asi uvidíme s mojou kamarátkou, alebo ešte niečo medzi, čo vám poviem. No proste uvidíte v tomto videu. Teraz si ukážeme taký krátky haul z Pepka, lebo sme teraz boli v Pepku. A ukážem vám aj, čo som si vlastne kúpila ešte včera v Pepku, takže vám to tu na teraz natočí. Tieto papuče, počkaj, ja si ich obujem. Takéto papuče, lebo vždycky nemám papuče o babičke, tak som si proste kúpila takéto pekné papučinky. Tieto mám odložené, keď pôjdem ku babičke, tak si ich tam zanesiem. Potom proste z dneska, čo sme tam boli, som si kúpila takéto nádhernú ozdobičku, takéto proste, trpaslíka a takúto dinku. A ešte z toho predtým mám vlastne takéto tričko, Bekin. No, zaostrí sa, dobre. K tomu je vlastne takéto tielko, ono tu napadlo, na druhú stranu sa také prevrátilo. A vlastne toto mám z toho haulu. Ešte som si vlastne spomenula, že sme kúpili takúto lampu, lebo máme novú rybičku. Tak sme kúpili takúto lampu. A to bolo asi zatiaľ všetko z toho haulu. My sme na reštaurácii, nechcem moc hovoriť, ale my sme vysvetlili nakoniec. A moja mamina ešte tancuje, už za chvíľu už príde. Práve si zberáme jedlo. No, je to ideálne. No, my sme máme, no, my sme išli na pizzu, ale ja by som si dala špagety bolavské, ale oni to nemajú. Ale oni to vlastne všetko zastavili, ja ich nikdy nežijem. Tak si tak oznámim sa vám, keď si niečo beriem. Ale dobre, počkaj. Ahoj. Ale že, my sa v tomto videu až moc sme. Pozri sa v tom videu, čo sme to tak si viali. Počkaj, boli sme taký blízký motor. Pani, nepoďte s tým textom. Dobre, my sa zase nemôžeme smiať. Dobre, takže sa vám ohlasíme, keď si vydajeme. Dobre, takže teraz už sme vlastne v aute, ak ste si asi všimli. A sme na ceste do kina. A tak sa vlastne aj tento vlog volá. Tu je moja kamarátka, na sa húrci zaje. No dobre, my si tam asi aj niečo kúpime na jedenie, tak to vám potom ukážeme. Takže už sme tu na kine, ale musím povedať, že asi to tu moc často neumývajú. Neupratujú, ale dúfam, že ten film bude dobrý. To kino je docela malé, tu je vzadu až moc tatino. Tam bude sedieť moja mamina, ale tu nejde asi naplno klíma, tu je riadna zima, že, Adel? Ale nám moc zima není. Máme načosky, neviem, či to je vidieť, načosky, pitie za popcorny. Takže sa teším na film, poviem, ako to bude. Dobre, už je po filme. Ten film bol docela dosť dobrý, bol smiešný. No, ale... No to je jedno. Potom sme ešte išli do obchodu, do Teddyho a do Pantery. V Pantery sme si nič nekúpili, ale vtedy sme si kúpili ja takéto vianočné ponožky a milujem Vianoce. Tieto tušníkové hrubé vianočné ponožky. A Adelka, moja kamarátka, počkajte, si kúpila takéto babotíčko ako plišáka. No a potom začala taká situácia, keď moja mamina dovolila ísť sa povoziť na takých tých, není sú to jazdiace schody, ale je to proste iba takto. Áno. A my sme sa na to chceli spovoziť a mamina nám povedala, nech ju potom počkáme pri vchode, že ona nás príde zobrať autom. Lenže my sme sa vozili a my sme mysleli, že máme počkať vo vchode, kde je taká tá podzemná garáž. My sme tam mysleli, že máme čakať. Tak sme sa zvozili asi 10 minút a mamina tam potom
potom príde a ona, že a čo tu robíte, že ste mali ísť tam a my sme nevedeli. Takže docela dosť smiešné. Ešte v tom v tom kine, vedľa nás sedli také dve týpkyne a oni tam tie sedačky, jak sme hovorili, oni tam boli strašne špinavé, asi už víme od čoho žiadel. No. Oni si tam vykladali nohy v tých špinavých botách. V tých špinavých botách si tam vykladali tie nohy, takže vieme. A vlastne to bolo docela v pohode a ten film bol o opici, ale my sme mali byť v pizzerii, čo som ešte nepovedala to prekvapenie, že máme ísť do pizzerie. No tak sme tam mali ísť a my sme tam mali byť akože 17:20, a je 17:47, pretože sme ešte boli v tých obchodoch a potom sme tam zmetkovali na tých oných, na tej jazdiacej onej. Takže asi tak. Uvidíme, čo bude teda ďalej. Ja som na ticho hovorím, my sme si vybrali a máme teda takéto cestoviny. Oni sú strašne dobré. A Adelka má teda to ukázať. Adelka má to rovnaké. A máma mi si dá pizzu. Najprv jej dali zlú pizzu, ale teraz jej asi robia nože, takže tak. To sa objala, nevadí. Je to veľmi dobré. Vlastne to ináč pene pana. A my sme si to dali bez čoho, Adel, povedz. Bez šunky, šampiónov. A to je všetko. Takže dobrú chuť. Ahojte. My sme sa úplne naozaj, no. My sme sa nesmiali, to nám asi úplne nevychádza. My sme sa úplne parádne napapkali. Ale sme sa prejedli, lebo sme ešte zabudli ukázať. My si objednali úplne lahodné tiramisu a smrzlinový pohár. S 3 kopčikami, takže prosím pekne, naše plné bruchá sa ešte preplnili. A teraz ideme v aute, takže uvidíme, no. Čo to? No ale teraz ideme asi Adelku zaviesť. Čo nezvíha tatino? Adelky tatino nezvíha, dobre, prespím vás. Áno, áno! Ale nie, no, neviem. To sa uvidí. Takže sme sa... To nebudem komentovať. Sme sa teda dobre najedli, moja mamina mala teda tú pizzu, chutnala ti? Áno, výborná. Že vraj výborná. To nie je zlú, ale... Chce niečo pozrieť? Povedať. Čo? Takže asi nie. Takže sa uvidíme asi za chvíľku. A uvidíme teda, ako to naplánujeme. Moja kamoška už išla domov, to sme vám vlastne... Prepačte. To som vám vlastne aj zabudla natočiť, ale... Jak som aj hovorila, sme sa výborne napapkali, aj moja kamoška, som bola vlastne to rovnaké a ten film sa tiež veľmi páčil aj mne. Volal sa Adelka, keď tak, keby už chcete vedieť. Určite pozdravím Lukyho, myslím, ako asi viete koho Lukyho. No a dúfam, že sa uvidíme čoskoro u ďalších videí. Dúfam, že sa vám tento vlog páčil a uvidíme, čo ako ďalšie natočím. Ale podľa mňa... možno nejakú ochutnávku, možno ďalší nejaký vlog, to ešte neviem, ale uvidím, ale nech sa vám darí v škole a dajte like a odber, takže tak zase na budúce.